dní budí, koho asi budí. Mamka klope na dvere, vstávaj z postele. Mamka klope na dvere, vstávaj z postele. Ahoj, milé deti, ahojte, vítam vás, veľkých aj menších. Viete, prečo sme sa tu dnes zišli? Prečo? Tak a na čo je tá cesta? Áno, ale aby sme po nej išli alebo jazdili správne. Preto musíme poznať dopravné pravidlá, musíme poznať značky na ceste, aj namaľované na chodníku a musíme dávať pozor na všetkých, ktorí jazdia s nami, alebo ktorí chodia a prechádzajú cez cestu. Uvidíme, ako to dokážeme. Dnes si to vyskúšame na našom malom dopravnom ihrisku, ktorý tu stále bude na našom školskom dvore a každý týždeň si to budete môcť vyskúšať a budete to robiť stále správnejšie a správnejšie. Dnes to otvárame prvýkrát a komu sa podarí prejsť cez naše dopravné ihrisko celkom správne, na to bude dohliadať ujo kapitán Lang. Vidíte, to je ujo policajt. On sa prišiel pozrieť, či budete dodržiavať pravidlá. Tak on bude na to dohliadať a ak sa vám to podarí, možno vám na konci odovzdá váš prvý škôlkársky vodičský preukaz. Budeme sa snažiť, dobre? Pán kapitán vám teraz povie, ako môžete začať jazdiť po tomto dopravnom ihrisku. Lebo čo poviete? Začneme jazdiť všetci naraz a ideme. Kto bude prvý? Prečo nie? A čo by sa mohlo stať, keby sme sa tak pustili všetci? Áno, mohli by sme zraniť seba, alebo